Ahojte, v dnešnom videu si pripravíme nepečený ovocný zákusok. Takže najskôr si pripravíme plnku. Do misky som si vložila 250 g mäkkého vaničkového tvarohu, ďalej pridáme 250 mascarpone, dve polievkové lyžice práškového cukru a 2 balíčky vanilkového cukru. Premiešame, aby sa nám to všetko dobre spojilo. Ďalej do tejto zmesi pridáme 250 ml šlahačky a vymiešame si polotuhú alebo tuhú plnku. Takže teraz idem na prípravu korpusu. Na tento korpus som použila indián sušienky a sušienky Marina. Na spodok som použila indián sušienky, ktoré si rozložím po dĺžke 7 sušienok a po šírke 3 sušienky. Natrieme polovičku krému. Ďalej si rozložíme Marina sušienky v takom istom množstve ako indián sušienky. A opäť natrieme druhou polovicou krému. A teraz si pridáme ovocie už podľa našej chuti alebo fantázie. Ja som použila čučoriedky a čerstvé maliny. Toto ovocie si rozložíme na ten stredný pás sušienok. A teraz si pomocou alobalu zdvihneme keksiky do takej strechy. Opatrne si to spojíme, aby sa nám kekse nezlomili. Zabalíme a necháme do druhého dňa v chladničke stuhnúť. Takže po stuhnutí si pripravíme čokoládovú polevu. Do horúcej šlahačky si nalámeme horkú čokoládu. Použila som 180 ml šlahačkovej smotany a 200 g čokolády. Chvíľku necháme postať a vymiešame polevu bez hrudiek. Takže tuto máme zatuhnutý náš zákusok, ktorý si teraz polejeme čokoládovou polevou alebo čokoládovou ganáš. Uhladíme a ešte dáme na nejakú polhodinku zatuhnúť do chladničky a vrch si môžeme ozdobiť podľa našej fantázie. A tu je výsledok našej dnešnej prípravy. Výborný, chutný, ovocný, nepečený zákusok. Určite ho vyskúšajte. Takže ahojte a teším sa na vás pri ďalšom videu.